toľko sa stáva táto nemocnica. A do dnešného dňa táto nemocnica stála toľko daňových poplatníkov. A my sme sa tam včera boli pozrieť, je tam iba jedna veľká diera, nič iné. Hlavná nemocnica, koncová nemocnica na Slovensku musí byť témou všetkých politických strán, lebo je to téma, ktorá naozaj, keď sa začne táto nemocnica stavať, bude prerastať nie jedno, ale možno, že až 3 volebné obdobia. A preto sme sa v KDH rozhodli, že chceme zvolať tento stôl, aby sme sa raz a navždy dohodli, že kde sa táto nemocnica bude stavať, kto ju bude stavať, kedy ju bude stavať, aby sme to už začali konečne robiť. Podľa tej analýzy, ktorá bola momentálne publikovaná, je určite Rasochy. Určite to je Rasochy. Časového hľadiska to je najrýchlejšie. Máme tam pozemok, ktorý je náš. Otázka znie, že čo bude s tým pozemkom, ktorý bol presne určený na to, že sa tam má stavať nemocnica, či aj o tie peniaze neprídeme. A ja by som sa, pán predseda, nebal tie vzdialenosti. Naozaj je to slušný človek, ktorý naozaj počas pandémie robil možné aj nemožné. Naozaj zažil si ťažkú dobu, takisto vyhražanie sa smrťou. Čiže toto treba povedať na pána Mikasa. Prečo sa pán Andrej Danko vyjadruje k pánovi Mikasovi? Prečo hovorí, že ho máme dať dole a odvolať a nejaká pomsta? Ešte raz, to sú odborníci, ktorí tu roky v tomto zdravotníctve niečo urobili a my namiesto vďaky ich tu verejne pranierujeme, pošleme ich neviem kde. Kadekaký odborník, ktorý ani nie je v zdravotníctve, na to vyjadruje, veď nikdy nevieme, že či takáto situácia sa nezapakuje opäť o 10 rokov. A mne toto tu chýba, že my teraz ideme ukazovať, že ten je vinný, ten je vinný, ten je vinný, ale nejdeme urobiť to, že stalo sa to a to, zomrelo nám toľko a toľko ľudí, čo sme mali robiť lepšie v našich nemocnicách, čo sme mohli robiť inak.